požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, a nie je teraz, i vždycky, i na veky rokov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dneska naša Danielka išla do kostola ako pohanka a teraz je už ako kresťanka. Takže teraz na jej počet ideme odkrojiť tortičku. Neviem, či mohli byť si chvíľku počkať, lebo je veľmi spúšená, musíme dať do rokami. Ale už musíš? Neviem, bojím sa, že aby sa neprebiehala veľmi, lebo môžeme to počkáme. Dobre. To nie sa neponáhľame nikde. Filip, čo si chcel pozrieť? Presne toto. Dá som natočenie, no. Uvidíme, čo z toho vyjde. Minule som natáčal a myslel som, že to nemá zvuk. Ja k tomu nemám návod, lebo mám návod iba po bulharsky, som to bulharsku kúpil. A človeče, našiel som to na internete, ak sa to dá predstaviť, som to nastavil na zvuk. Hlavne, že v kostole nikto si neuvedomil, že by sme to mohli fotiť až na konci, čo? Smola. Lebo otáčite aj bez šiat. A my ju chceme šiat. No, tá vyzerá. Tady nevyzerá. No, to je hrôza. Ale poďme na ňu. A čo keby si ju staré mami zobrali? A môžu si staré mami zobrali. Sadíte si hlavne. Sadíte aj ty. Poďme si na Sadni si do stredu. Áno, sadni si sami. Tak. Potom si ja zoberiem. Pekná. A teraz na čo tu budete sedieť? Nechceli ste s tou tortou sa fotiť? Áno, všetko. Aj. Tak starky odfotia aj starku. Starky, ale ty kým odfotíš, tak už sa aj spočíš niekrát. Počkajte, starky ešte jedno. Daj to bližšie. Tak. Pozri sa, kaj. Daniel, Ježiš, nie. Máme, ona idú ku mne, no. Ku mne si prišla. Áno. Neplačkaj. No, porozprávaj nám. Prečo ja filmujem? A čo ty odtiaľ z 10 metrov budeš fotiť, prosím ťa? Čo ty tam chceš vidieť? Čo tam nič nebude ani vidieť? Pozri sa na môj ksík, ako vyzerá. No, poďte, tak by som to ono. Poďme sa si sadnúť. A ten turbán nedáte dole? Potom jej dáme dole. Poď. To nepláči. Ako si budáte? Takto? Vidíš, že robím takéto cirkusy. Ale keď si takto obidve dohy do hrsti a vytria som, že som bol chudý. Dobre. No dobrá, je zlatúčka. By ste mali sadnúť do menšieho rušavy, do toho na gauče, kde je najviac teplo. Daniel, choď preč. Prečo? No vyjaduješ. Neviem, čo je to odsunuté. Kto je môj test? No však Jana, vyslíte. Ale a v tebe je to čo? Je to sesternica. Ocnová sesternica. Ešte prosím sa odpovedať. Nechaj sa tomu daj jej dolu tú šiapku. Daj jej dolu šiapku. Možno jej teplo. Nie možno, ale určite. Filip, sadnite si na ten gaučak, tu sa nedá ani stať. Ježiš, 3-krát som dala. To je vás ako zo šlapou palu na dávky. Ešte? No.